Počuješ, decko, piva? Ticho. Ticho. Tak, skončili sme. Ticho. To. Premiešaj, ešte 4 točky urobím. 4? 4! Raz, dva. To môžeš robiť, to stačí. Pane. Ani nebehám tam a sa potím pri tebe. Už, križne. Chodu sa odobrať. Šup, križne. Chodu sa odobrať. No, vypínaj to. Ježišmaria, sa super, vátaš. Super. Ty všetko musíme niečo, keď ty nezvalíš niečo, tak ja niečo poserem. Kde si dal tú sol? Dobre. Ty neposlušný tanier jeden. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.